Čaute ľudia, ja som Rex a toto je tretí replay na mape Ensk a tento replay tak veľmi dobre nepoznám, nepozeral som ho a budem ho iba komentovať, že čo sa v tej bitke vlastne dialo. Teraz na začiatku som bol asi dosť chvíľu AFK, lebo mi tú bitku ešte nenačítalo. Ako viete, keď máte to niečo takéto, to pretočím. Tak už by som sa mohol ja zobudiť. WTF? No, hurá. Po 2 minútach, čo som tu stál, ako oni sa tu rozišli, takže to nebolo úplne zlé. Nebolo to na špatu. A fakt, ako som už povedala, tento replay nepoznám, nepozeral som ho. Bolo to už troška dávnejšie, čo som hral túto bitku, takže neviem, čo sa v nej dialo. To nechápem ani prečo som vystrelil, lebo ona bola tá E25 dosť navolovaná. Už si spomínam. Už viem, čo to je za bitku. Podľa toho Lorraina už viem. Táto bitka bola dosť pekná. Ja som si teraz mohol prebiť, ale nespravil som to. Teraz T54 kričí o pomoc. Tak ja mu ho doprajem. Hovorím si. T54 vystrel do ňoho ešte raz a ja si ho potom dorazím. Ale nie, ja som do ňoho vystrelil a T54 ho dorazila. A tam je ten Panther, ktorý strieľal na tú našu E25, ktorú zabil. A ja som tu ako totálny magor. Zastal, netrafil ho. A hovorím si, že stojím, netrafím. A mne sa zdá, že ma zabil, či? Nie, tak to bola zase iná bitka. Ale... No, túto stranu pekne, jak Panther 25 a ten Pershing plus ja, čo som tam prišiel, sme to tu pretlačili. Ja mám zatiaľ 1 kill. A hovorím si, že nebudem tu kapovať, je to dosť zbytočné. Ide mi pomôcť do tohto mesta, lebo troška to tu nezvládajú. Tá AMX má strašne málo ten Waffentrauger. Ja neviem, čo to je za tank. Ako viem, čo to je za tank, ale... No, dúfam, že ma chápete. Teraz zadková technika, ktorá mi tak trošku nevyšla. Bum. Ale nevadí. Aha. Tak, toto bolo najnepríjemnejšia vec. Ja som tu teraz troška na dávku napísal, lebo ten Tiger, ja som sa nepozeral na mapu a on ma to zabil. Hajzel. Ale s radosťou vám poviem, že túto bitku sme vyhrali. Čo nie je na špatu. Neznášam, keď nejaký tank použije môj vrak ako... No proste ako obranu. Ty kokso. Tak, táto STIčko. Mne sa zdá, že oni to kapli. STIčko sa asi snaží ešte prežiť nejakú tú chvíľu. Tento replay bol len tak zo srandy, som si povedal, že nebudem si vyberať nejaké tie lepšie replay, ktoré by vás mali poučiť. Proste vyberiem si náhodou, že keby to
je nejaké normálne video, akože nie je normálne video, ale proste, že je to bitka, tak nejaké AMX 12 som si pozrel replay a ja som si toto dal a no, natočil som ho. Mám tu 1 kill, tabuľku nemám, ani k tomu predošlému videu nemám tabuľku. Teda možno mám screenshot, ale toto už fakt nemám. To už neviem. A ja sa s vami lúčim z tejto AMX 12 série, úplne kratučkej, štvorvideovej. A ja sa s vami lúčim a čaute. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak by ste mi mohli dať odber, like a po prípade nejaký komentár pekný napísať. A keby sa vám video nepáčilo, môžete dať dislike a napísať do komentárov, že prečo sa vám video nepáčilo. Ja sa s vami lúčim a čaute!